Ahojte, srdečne vás vítam pri ďalšom videu na mojom kanáli Vášeň pre parfémy. A dnešné video je zase na želanie jednej dámy, ktorá si želala video na tému parfémy pre dámy do práce. Takže dneska tu mám zase top 10 parfémov pre dámy, ktoré môžete nosiť do práce, ale i na každý deň. Takže začneme prvým parfémom. Takže ako prvý parfém tu mám pre vás klasiku a myslím, že ho pozná každý. A je to parfém od firmy Lacoste a názov je Pour Femme. Tento parfém je veľmi cenovo výhodný, keď je to dizajner. A myslím si, že je to jeden z najlepších parfémov od firmy Lacoste. Je to nevtieravá vôňa, frézia kvetinka, ktorá dodáva parfémom takú vlastne, že voňajú tak čisto. A tento parfém je kvetinový, ale nie prehnane kvetinový, že by tam boli, že by to bol veľmi taký kvetinový, pretože obsahuje ešte aj kadidlo, myslím. Santálovo drevo ho robí zase taký jemný, krémovitým. A zase to nie je kadidlo, ako ho poznáme z kostola, ale naozaj iba tak jemne v pozadí. Je vlastne nevýrazné a vôbec nerušivé. Je ešte trochu drevitý a mne to pripomína, vlastne sú tam ešte tóny pokožky, ktoré mi pripomínajú také teplé objatie partnera a tento parfém dáva taký pocit bezpečia, vlastne ako toto objatie partnera. Takže je to naozaj, že vás tak ako keby objal tento parfém a tým, že je nevtíravý, je veľmi vhodný do práce. Takže nielen do práce, ale je na každý deň. Takže môžete sa na ňo pozrieť. A je to parfém od firmy Lacoste Pour Femme. Ako ďalšiu klasiku tu mám tiež dizajnerský parfém od firmy Chanel a má názov Chance Automne. Ako vonia si teraz povieme, alebo ja vám poviem, nie že povieme, poviem to vám ja. Takže je to klasická, elegantná a veľmi ženská vôňa. Kvetinová s jasmínom a rúžou, ktorá sa páči skoro každému. Je vlastne ako stvorená do práce ale taktiež na každý deň. Pišmo a kosatec robia túto vôňu. Vlastne ešte je tam aj ambra, ale robia túto vôňu takou jemnou a ambra mu dodáva trošku sladkosť, ale iba takú štipku sladkosti. A nakoniec cédrové drevo mu dodáva zase takú hĺbku, serióznosť a samozrejme aj eleganciu. Takže ak hľadáte nejaký parfém do práce, ktorý je veľmi elegantný, ale taktiež na každý deň, tak by som vám odporúčala a určite sa môžete pozrieť na parfém od firmy Chanel a má názov Chance Automne. Ako ďalší parfém, tu mám parfém, ktorý ste už určite videli v jednom z mojich videí a je to parfém od Eccentric Molecules a má názov Molecule 01 alebo Molecule 01. Má iba jednu voľnú zložku a to je Iso E Super. Ako som vám hovorila, je to mix cédrového dreva plus santálové drevo. A tento parfém má veľmi príjemnú vôňu, samozrejme takú trochu drevitú. A má naozaj veľmi veľkú projekciu, ale veľmi príjemnú vôňu a vôbec nevtieravú a taktiež nerušivú vôňu. Takže je to tiež taký parfém, taký safe parfém, taký parfém, na ktorý môžete siahnuť vždy a bez rozmýšľania, ak chcete dobre voniať, ale napríklad nemáte chuť na nejaký extra parfém, proste chcete iba dobre voniať, tak tento je super, pretože vždy na ňo môžete siahnuť a je to naozaj dobrá možnosť, ako krásne voniať a taktiež, ako som povedala, je vhodný do práce
a najmä tam, kde máte bezprostredný kontakt s inými ľuďmi, napríklad ako je škola, škôlka, nemocnica, vlastne v zdravotníctve, taktiež v školstve, škôlke, v službách, v predaji, ale taktiež v kancelárii. Takže i keď má veľkú projekciu, tak nikto neohrnie nos a povie, kto to tu dneska prehnal s parfémom, čo to tu tak vonia, ale každý povie, wow, čo to tu tak príjemne vonia. Takže je to naozaj super a myslím si, že nielen do práce, ale i na každý deň. A ako som povedala, stále môžete na neho slepo siahnuť. Takže takýto všestranný parfém je od firmy Eccentric Molecules a má názov Molecule O1. Ako ďalší parfém tu mám parfém od firmy Caudalie Thé de Vigne. Má takýto flakónik. A ako vonia? Podľa mňa je to taká energetizujúca, svieža vôňa, pretože obsahuje zázvor a zázvor si myslím, že dáva taký pocit energie a takto. Je výborná, keď vidíte zo sprchy. Táto vôňa je výborná vlastne, keď vidíte zo sprchy. Je osviežujúca, ako som povedala, energetizujúca a je to vlastne príjemný sprievodca počas celého dňa. Sice nemá takú dlhú výdrž, ale stále ho môžete samozrejme nastriekať na oblečenie alebo stále dostriekať, pretože je i celkom cenovo výhodný. Takže ak hľadáte takú jednoduchú vôňu, ale ktorá je príjemná a dáva vám taký pocit čistoty, tak by som vám odporúčala parfém od firmy Caudalie Thé de Vigne. Teraz budú následovať dve parfémy od Lattafi a ten prvý má názov Anna Abiet Poudrée. Mám takýto flakónik, už ste určite v jednom mojom videu videli Anna Abiet, vlastne iba Anna Abiet a toto je Anna Abiet Poudrée. Takže je to dôležité, Poudrée má takýto zlatý vrchnáčik a Anna Abiet mala biely vrchnáčik. Pre mňa je to... Moment... Ako si tu dáme na papierik, aby som vám tu vedela aj popísať. Je to taká púdrovitá, sladká vôňa, ale zase nie je lepkavo sladká, takže ja napríklad neobľúbujem vôbec lepkavo sladké vône, pretože sú dosť ťažké potom. Ale táto je púdrovitá, sladká, ale i napriek tomu, že je sladká, je veľmi ľahká. Tak ako vanilkový cukor je tiež veľmi ľahký, že? Je vlastne aj pre milovníkov vanilky. Je to trošku balzamická vôňa a taktiež vás tak trochu zahalí príjemnou vôňou a i keď je trošku pudrovitá, je to dosť moderná vôňa, nie je to taká ako, lebo každý má asociáciu, keď poviem, že to je pudrovitá vôňa, ako by to bola vôňa od babičky spred neviem koľkých rokov, ale je to naozaj veľmi moderná vôňa a veľmi vhodná na každý deň. A i keď obsahuje úd, vlastne, ktorý pôsobí tak balzamicky, tak vôbec ho tam necíti, je iba tak mierne v pozadí a vôbec nikoho neruší, čiže nie je taký výrazný. Pre mňa je to skorej taká pudrovito, trošku sladká vôňa. Ak máte radi takúto jemnú pudrovito sladkú vôňu, tak, ktorá je i na každý deň, nie len do práce, tak sa môžete pozrieť na parfém od firmy Lattafa Anna Abiet Poudrée, ktorý je i veľmi cenovo výhodný. A teraz ten druhý parfém od Lattafi, ktorý má názov Mahassin Crystal Violet. Pozrite, akú má farbu, ako taký nejaký jed, že? Alebo nejako z laboratória, keby ste mali nejaký jed z laboratória, alebo nejakú chemikáliu z laboratória, že? Takúto, neviem, či to vidno na kamere, takúto farbu. Asi to dobre nevidno, neviem. Niekedy to kamera tak
neukáže, ako je to v skutočnosti, ale vôbec nefarbí. I keď sa to nasiekate na šaty, nemusíte mať strach, že vám ostanú nejaké flaky fialové alebo takto, takže žiaden strach. No a ako vonia? Je to svieži, čistý a trochu sladký kvetinový sen. Veľmi ľahký, príjemný ženský parfém, ktorý vás vlastne opojí fakt nádhernou vôňou a je taký žiarivý, taký radosný, žiarivý, alebo ako by som to povedala, vlastne dodáva také pozitívne vyžarovanie a robí vám i dobrú náladu. A i keď je kvetinový, je to veľmi ľahučký. Predstavte si, že by ste zobrali lúpenie kvetov a dáte ich do vody, tak toto nejako vonia. Alebo do vane. Takže nie je to vôbec taký kvetinový, ktorý vás ohúri len takou kvetinovou vôňou, ale je to taká ľahká kvetinová vôňa. A hovorím, že vôbec s ním ani nikoho neušíte, pretože je taký ľahučký a taktiež čistý, svieži. Takže super na každý deň a taktiež do práce. A samozrejme i cenovo veľmi výhodný. Takže pozrite si zase link, pretože zase všetky parfémy, ktoré dneska predstavím, vlastne uvediem v popise zase link. Takže sa môžete pozrieť i na tento parfém od firmy Lattafa a má názov Moccasin Crystal Violet. Ako ďalší parfém tu mám zase dizajnerský parfém a je to parfém od firmy Engelsrufa a má názov Aurora. Ako tento parfém vonia, vám prezradím teraz. Prevláda tam konvalinka a jablko. Je veľmi ultra príjemný. Jablko mu dáva takú sviežosť a má v sebe zase takú radosť, bezstarostnosť tento parfém. Je to síce jednoduchý parfém, vôbec nie komplexný, ale i tak výborný do práce na každý deň a na každú príležitosť. Takže si môžete predstaviť, je to parfém kvetinový s jablkom a naozaj veľmi príjemný. A naozaj za málo peňazí dostanete skvelý parfém do práce i na každý deň. Samozrejme nemá takú dlhú výdrž, takže musíte ho dostriekať, ale myslím si, že za tú cenu, za akú ho dostanete, za výhodnú cenu, si myslím, že je to úplne super. Takže zase takýto parfém, ktorý je nevtieravý, extrémne príjemný, je od firmy Engelsrufa a má názov Aurora. Ako ďalší parfém, tu mám parfém, ktorý ste tiež videli v jednom z mojich videí. A je to od firmy Jo Malone a má názov Wood Sage and Sea Salt. Tento parfém je vlastne kolónie, čiže má nižšiu koncentráciu ako Eau de Toilette. A je to krásne svieža aromatická vôňa, pretože obsahuje šalviu, ktorá mu dodá vlastne tú aromatiku a taktiež sviežosť. Ale taktiež ho zároveň robí tá šalvia i takým transparentným, čiže ľahkým, transparentným, veľmi ľahučkým. Táto vôňa je trochu akvatická, pretože sú tam tóny morskej sole, ale nevonia zase ako pánske akvatické vône, ale naozaj veľmi tak skorej, ako by ste sa celý deň kúpali v more a na pokožke cítite tú morskú soľ. Tak by som to vysvetlila. Alebo keď napríklad ku vám zavieje od mora Vánok a cítite tú vôňu mora, vlastne tej morskej soli, tak si to môžete takto predstaviť. Je to naozaj ľahká vôňa na každý deň a do práce a nikoho tým naozaj nerušíte. Ako som povedala, nemá takú dlhú výdrž, ale stále môžete túto vôňu dostriekať alebo nasliekať na šatstvo. Alebo ako som vám už spomínala, a mám tu i obidve parfémy, ako som to raz hovorila v mojom videu na layering, môžete zmiešať Molecule O1 s
touto vôňou a potom predlížite samozrejme i výdrž tohto parfému. Takže pre všetkých, ktorí majú radi takúto aromatické vône a taktiež trošku akvatické, štipku akvatické, ale nie veľmi mužské, ale skôr také dámske akvatické, tak by som odporúčala parfém alebo kolónie od firmy Jo Malone Wood Sage and Sea Salt. A ani v tomto videu samozrejme moje top 10 nesmie zas chýbať parfém od firmy Xerjo a tento raz pre dámy samozrejme a je to parfém s názvom White on White. Ako vonia vám zas prezradím teraz. Ja tam v prvom momente cítim kokos, i keď vôbec vo vonných látkach žiaden kokos nie je, ale predpokladám, že je to kombinácia figového mlieka so santálovým drevom, ktoré vlastne pripomínajú vôňu kokosu. A ako to už vlastne z mojich predošlých videí poznáte, alebo ako to poznáme u firmy Xerjo, stále v každom parféme cítite nejaký twist alebo nejaký zvrat. A tento raz je to napríklad tá vôňa kokosu, ktorý vlastne vo voľných zložkách vôbec nie je. Takže je to zase výnimočné, zaujímavé. A naozaj toto santálové drevo a to figové mlieko robia tento parfém takým zase jemným, krémovým, vôbec nevtieravým. Tento parfém je ešte aj trochu sladký a je to naozaj vôňa, v ktorej by ste sa najradšej kúpali. Proste je to naozaj nádhera. Veľmi krémovitý, jemný, nerušivý a ak máte radi takéto skore ako parfémy, ktoré ako by mali v sebe kokos, tak je to ako stvorený pre vás tento parfém. Takže naozaj skvelý do práce i na každý deň a nielen na leto. A tento zázrak od Xerjova sa volá White on White. A teraz tu mám niečo pre milovníkov čistých parfémov, ktoré voňajú ako skoro čisté prádlo, ktoré visí niekde, keď ste vyprali a vyberiete ho a visí vonku a suší sa vonku v prírode, vlastne niekde v záhrade. A takúto vôňu predstavuje parfém od firmy Verdú a volá sa Freesia and Cotton, alebo E-Cotton. Aká to je vôňa? Samozrejme, keď tam je frézia, ako som už spomínala, frézia dodáva parfému takú vôňu čistoty. Vlastne frézia. Už tretí parfém, kde je frézia, ale táto kvetinka je veľmi krásne, vôňa veľmi krásne. Takže je to kvetinová vôňa, veľmi jemná a čistá. A frézia v kombinácii s bavlnou spôsobuje, že je tento parfém krásne jemný, a obrazne povediac hodvábny. Bavlna vlastne dáva taký pocit, ako by ste ležali v mekučkej, čisto prevlečenej postielke a samozrejme aj hebkej postielke. A naozaj vás táto vôňa zahalí ako taký hodvábny obláčik. Takže v podstate je to fakt kvetinová vôňa s bavlnou, kvetinová a čistá vôňa a strašne jemná samozrejme. Takže voňate stále čisto, elegantne a nikoho tým nerušíte. Takže ak máte radšej takéto vône, ktoré voňajú tak za čistotou alebo za čisto vypraným prádlom, tak by som vám odporúčala naozaj tento parfém, ktorý je i cenovo veľmi výhodný. Dostanete ho do tých 30 € a je to 100 ml. A je to parfém od firmy Verdú a má názov Freesia E-Cotton. Takže to bola dneska moja top 10 parfémov pre dámy do práce. Ďakujem vám za pozornosť a ako to už poznáte, v každom mojom videu, na konci každého môjho videa je žrebovanie, ale ako som už spomínala v predošlom videu, žrebovanie bude v následujúcom videu a dúfam, že máte sa vlastne na čo tešiť. Takže žrebovanie bude v ďalšom videu. Ďakujem vám za pozornosť, prajem vám nádherný deň, ostaňte mi zdraví, ahojte, čauko.